Slovenské národné parky, naše prírodné dedičstvo, náš dar. Nádherná spleť života v jedinečných formách a tvaroch. Nádych čerstvosti a mnoho okúzľujúcich pohľadov. Oslava života. 9 unikátnych miest, rozprestierajúcich sa naprieč Slovenskom. Pomedzi údolia a jaskyne, skrz pláne a majestátne vrchy. Krok za krokom objavujeme čosi nové. Národný park Slovenský kras sa rozprestiera na juhu Slovenska pri hraniciach s Maďarskom. Na ploche 346 km štvorcových vytvára Slovenský kras svojou prírodou najrozsiahlejšie krasové územie planinového typu v strednej Európe. Zádielská tiesňava, plátno divočiny slovenského krasu. Tvary úchvatné pozemské, dobou dlhou predlhou do krásy stvorené. V útrobách zeme voda do hlbín presiakla, spleť chodieb stvorila. Domica, majestátna brána do útrob zeme, do tajuplného sveta, ktorý ukrýva slovenský kras. Pod povrchom zeme tu leží ďalšie tajomstvo. Jasovská jaskyňa. Jaskyne. Domov pre netopiere, ktoré tu v tichosti visia ako tajomné plody prírody. Prírodné divadlo Silickej ľadnice, kde ľad a skala vytvárajú umenie pradávnych epoch. Hájske vodopády, sústava 10 vodopádov, v zime menia svoju tvár na zázračnú ľadovú sochu. Škrapy, vystupujúc zo zeme, vykresľujú obraz okolitej krajiny. Na pódiu slovenského krasu, medzi stepnými trávami, tanec živočíšnej rozmanitosti, kde krátkonôžka štíhla je umelcom v nekonečnom predstavení evolúcie. Lúky posiate kvetmi, paleta maliara, od teplomilných bylín až po vzácne orchideji. Endemity, rumanica svieža a včelník rakúsky zdobia krasové lúky ako farebné drahokamy. V tieni stromov krasových planín strnátka svojím spevom dotvára prírodnú symfóniu. Červené lupenie hadinca upútajú pohľad každého. Modlivka číha na svoju korisť v trpezlivej nehybnosti. Prírodou písané príbehy bádame. Aktivita je realizovaná v rámci národného projektu Zlepšovanie informovanosti a poskytovanie poradenstva v oblasti zlepšovania kvality životného prostredia na Slovensku.